Barborka, ja si teraz na chvíľku odskočím, dobre? Toto je tak na 15 minút. Vy sa potom pani postaráte, keby som sa dovtedy nevrátila. Samozrejme. Pani Ďurišová, vy si zatiaľ zabezpečte odvoz domov, dobre? Dobre. A nezabudnite na ten kľudový režim, ha? Jasné. Ďakujem pekne, pani doktorka. Nie za čo. Sestrička, podáte mi, prosím vás, mobil z tašky. Jasné. Ďakujem pekne. Fedor, prídi, prosím ťa, tak o 20 minút pre mňa do nemocnice, dobre? A čo ti je? No veď tie kríže, nie? No počkaj, to nezvládneš sama? Daj si paralén. Fedor, dali ma na infúziu. No vidíš? Som ti hovoril, neťahaj sa s tým. Ako sa mám... Prosím ťa, dostať domov. Ja mám byť v kľudovom režime. No tak... Prídi sem a... Dušanovia, tu si oddychneš. Nie, vážne, ja teraz nemôžem. Som doma. Ahoj, Tomáš. Je tam Tomáško, daj mi ho, prosím ťa. Ale nie, Tomáš nemôže, Tomáš nemá vodiča. Bohužiaľ, daj mi ho. Tomáš, babka ťa chce. Babka? Babka. Ahoj, babi, čo sa deje? No, ahoj, Tomáško. Nič hrozné, len prosím ťa, choď do druhej izby, nech ťa nepočuje dedo. Dobre? Aha, dobre. No, super. Nič sa nedieje, Tomáško, len som sa chcela opýtať. Pani doktorka Bakošová... Mi spomínala toho tvojho čínskeho liečiteľa. Aha, pán Nguyen, on je Vietnamec, to? No a nemohol by si ma k nemu, prosím ťa, vziať? To ja som myslela, že vy s dedom takéto veci moc neuznávate. No, tak on neuznáva nič. Ale mňa by náhodou celkom zaujímalo, čo za čary ten pán stvára. No tak fajn, tak môžem ísť s tebou. Kde si? No, ešte som v nemocnici. Tomáško, prosím ťa... Jasné, babi. Dedovi povie, že idem von. Ďakujem. Čau. Ahoj. Dedo, idem von.